Ruským atletom čoraz viac hrozí, že nepôjdu na letné olympijské hry. Sledujete správy RTVS. Dobrý večer. Opozícia obviňuje Roberta Kaliňáka, že svoj podiel vo firme Ladislava Bašternáka kúpil výrazne pod cenu a označuje to za úplatok. Minister hovorí, že ide o ďalšie lži. Európska komisia žaluje Slovensko pre skládku odpadu pri Žiline. Brusel nám hrozí miliónovou pokutou. Podozrivý vrah britskej političky Joe Coxovej podporoval rasistickú organizáciu. Finančný výbor parlamentu nevypočuje zamestnanca finančnej správy Ondreja Čurilu ku kauze vratiek podnikateľa Ladislava Bašternáka. Neschválil program, ktorý navrhla opozícia. Šéf výboru Ladislav Kamenický zo strany Smer SD vraví, že by to bolo v rozpore s rokovacím poriadkom. Poslanci však na budúci týždeň pôjdu na prieskum do sídla finančnej správy. Aj dnešný večer bude futbalový. Na jednotke si vychutnajte zápas Španielsko-Turecko. Príbeh módnej návrhárky Dany Kleinert a architekta Olivera Kleinerta, ktorí sa snažia skĺbiť úspešnú kariéru so svojou milujúcou rodinou. To je dnešná família na dvojke. Neskôr večer odvysielame k úmrtiu hudobného skladateľa Ladislava Kubkoviča dokument z cyklu Hudobníci. Hosťom Nočnej pyramídy v Rádiu Slovensko bude triatlonistka Veronika Otrubová. Prežite príjemný večer aj celý víkend. Dovidenia.